Vtedy sme vedeli, že čo chcú komunisti od nás. Zničiť cirkev. Myslím si, že ťažko prijímali pravdu. O mojom živote sa môže napísať knižka. Komunizmus treba zažiť. Je to zaujímavé. Dnes už častokrát ani katolícka mládež nevie, ako to bolo pred niekoľkými rokmi v období komunizmu na Slovensku. Dúfam, že sa mi týmto môjim videodokumentom podarí aspoň trocha priblížiť tento časový úsek, ktorým prešla aj katolícka cirkev. Poďme sa na to teraz pozrieť spoločne s ľuďmi, ktorí toto obdobie prežili, ktorí si ho vytrpeli a majú nám o tom čo povedať. Veľmi prehovárali, aby sme nechali reholu tak, aby sme odišli do civilu a sľubovali nám hory doly. A keď to nepomohlo, tak nás začali zastrašovať. Plynové komory a všeličo možné, aby nás zastrašili, aby nás takto, aby sme mohli dobrovoľne ako odísť. Povyberali po Slovensku také najmladšie sestry, bolo mi 20 rokov, sústredili nás do jedného kláštora. Tam boli reholnice, salesianky, vykupiteľky, spasiteľky, vincentky, satmarky. V satmarky bolo 20, nás bolo 20 a tých ostatných spolu tiež 60 nás bolo a vyviezli nás na štátne majetky. Voderady pri Piešťanoch. Tak na každej izbe satmarky mali najväčšiu, tam bolo 20 sestier, my sme boli na dvoch po 12 a potom ešte tretia izba. Lenže tie izby boli tak robené, že pre väzňov, že sa nedali ani okna, ani dver zatvárať a dvor bol trošku vyššie, tak keď pršalo, tak nám všetká voda stekala vždy tak po členky, keď pršalo, sme mali vody na tej izbe. V noci, keď boli búrky. Ráno sa zobudil a na períne toľko to snehu. Keď sme boli súdení v Žiline, tak po tom rozsudku, ktorý bol tvrdý, monsignor Trstenský, ktorý raz tedy sedel, tak dostal 15 rokov, ja 13. A ešte jeden učiteľ, ktorý potom sa neskôr stal kňazom z Vavrečky, istý Matkulčík. Teď dostal 13, lebo som ho bránil. Tak keď sa brániť, tak to budete mať na rovnako. Keďže mali možnosť sa odvolať na vyšší súd, teda do Prahy, tak bez toho, že sme sa dohovorili s monsignorom Trstenským, tak aj on, aj ja sme išli do Prahy na odvolací súd. Trstenskému, ktorý už bol druhý raz súdený, tomu znižili z 15 na 9. Mne, ktorý som dostal na Žilinskom súde 13, čomu aj pred Eštebákom i moja mama gratulovala, hovorila, syn môj, gratulujem ti k tým 13 rokom, to není večnosť, to vydržíš. Viete, ako ma tá gratulácia držala? To bolo niečo jedinečné. No a tam, v tej Prahe, som dostal znižím na 6. Počas komunistickej doby, alebo za komunistického režimu, štát veľmi limitoval počet seminaristov, aby plán bol, aby vymreli kňazi. Čiže na jednej strane robiť zdanie náboženskej slobody, že u nás môžu byť kňazi, aj študujú, aj byť vysvetení, ale taký počet, aby viac zomieralo, ako pribúdalo, aby postupne proste vymreli. Takže preto cirkev sa rozhodla riešiť to nejako aj ináč.
a pán vtedajší tajný biskup Korec svetil aj tajným spôsobom potom kňazov, ktorí pracovali zase v tých oblastiach, kde nemohli tí oficiálni kňazi, lebo by im zobrali štátny súhlas. Hej. Čiže, a tak sa to doplňalo. To, čo robili kňazi na farách a to, čomu sa venovali tí tzv. Tajní kňazi, to sa vlastne doplňalo a v mnohých prípadoch sme tak spolupracovali. Tak. To bolo všetko tajné, čiže biskup určil ľudí, ktorí boli zodpovední akoby profesori, hej, za konkrétne predmety. A čiže aj štúdium, aj prednášky, konzultácie, aj skúšky boli vlastne tajné po bytoch. Bol napríklad dotazník. To nám rozdali, neviem či v prvom ročníku hneď, ale na internáte sme to dostali, nejak ako kvázi, teda povinne všetci. A už sme sa potom tak nejak aj medzi sebou dohadovali, čo tam dať, čo tam nedať, ako sa navzájom, tak keď sme vedeli o sebe, že sme veriaci, tak sme sa treba tak nejak povzbudili, že ja tam dám, akože čo, som veriaci, dobre. Takéto dotazníky existovali, robili sa. A už to bola možno teda taká skúška viery, jazda, alebo takého postoja osobného. V časoch, keď už som viedol spevácky zbor vo farnosti a mládežnícky a tam už nejak nás začali prevetrávať. Už sa to aparáčikom nepáčilo a dozvedel som sa až dodatočne, že mi aj poštu odchytávali a takú dosť súkromnú a také diskrétne veci a že mi putoval list po obecnom úrade a také nejaké veci, no tak ako bolo to také divné a pozývali si aj niektorých iných dievčatá zo zboru a tak. Mal som byť vysvetený v 1972, hej, 68, 4, 72. 4 mesiace pred vysiackou ma vyhodili. 7 vtedy vyhodili z fakulty, 7. Všetci, čo mali doktoráty, bol doktor, inžinieri a tak ďalej, povedali, že my sme vás vyštudovali za inžiniera pre cirkev, ale pre socializmus, pre teda komunizmus a tak ďalej. No ale to je šuviks. Má právo prestúpiť, povedzme, naraz sa mu medicína, môže nechať a vyštudovať medicínu a bude lekárom. Istili sme sa a niektoré veci sme presne ukladali vždy. A to sme vedeli, keď som prišla aj domov, ja som presne vedela, že boli pohnuté veci. Veľmi nepatrne, ale tým, že by som povedala, že som bola už na to taká vycvičená, alebo dávala som si na to pozor a sledovala som to, tak som vedela, že s vecami bolo pohnuté. Nie raz, nie dvakrát. A už keď som dostala predvolanie, tak som mala jasné, že dôvodom nie je to, že nemám tam prechodný pobyt, lebo to bol dôvod, pre ktorý ma predvolali. A ja som sa to striktne držala. On som dostala takú radu, že ak chcú klásť jej otázky, ktoré sa budú týkať inej oblasti, musím dostať ešte jedno predvolanie. Tak ja som vždy odpovedala, že na túto otázku nebudem odpovedať. Vyhrozovali mi vtedy, že obmedzia môj pohyb na Slovensku, na to mesto, v ktorom sa nachádzam, že nebudem môcť prekročiť hranice mesta Zvolen. A to mali jasné, že každé 2 týždne som odchádzala, lebo som išla na formačné stretnutia, takže to mali odsledované. A ešte 3. týždeň, teda raz za mesiac som išla aj k rodičom, lebo rodičia nič nevedeli, tak akože raz za mesiac som išla domov, takže v podstate 3 víkendy som nebola vo Zvolení. Oni to mali jasné, že niekde chodím, aj teda sledovali nás, ale nejak som bola, že v pohode, že teda akože nemám strach. 3. júna 1950 bola Turíčna nedeľa. To znamená, že v ten deň, rok čo rok, biskupy slúžili vo svojich katedrálach sväté omše a birmovku pre tých, ktorí sa prihlásili, alebo niektorí možno boli dospeli, alebo čo, doma sa hanbili. Ale pre celé okolie, pre tie
farnosti, tam pán biskup mal vtedy birmovku. Sme ho potom vyprevadili, my sme to volali Biskupovec, tam, kde býval Biskupovec, až pred bránu, vošiel dnu, až keď sme sa my dostali do seminára, sme sa dozvedeli, že za bránou ho už čakala polícia a že má domáce väzenie. Ináč treba vedieť, že nás pán biskup Vojtašák, keď len bol doma alebo bol zdravý, každú skúšku od prvého ročníka s tebou vysedel. Pri každej skúške. Takže on vedel aj hermeneutiku, on vedel aj, čo ja viem, sírštinu, arabštinu, gréčtinu, hej. Aj sa zamiešal vše. Hej. Ale pri každej skúške pekne vysedel. Čo bolo najhoršie, že predsa ani tie náboženské prejavy som nemohla prejavovať, sa nedali prejavovať. Keď som chcela navštevovať, no však boli deti, prišli deti, treba bolo krstiť. To sme, každé jedno decko máme inde krstené kvôli tomu. To teraz cítia aj tie deti, že aha, ja potrebujem krstný list, musím ísť tam, musím ísť alebo tam, kade tade, no. Ďalej, keď som chcela keby som bola chcela dať čo povedať, ako v zbore, alebo aj tým deťom, tak som sa musela obzerať, či ma kto si nepočuje, alebo či tie deti doma nepovedia, či mi to zle neurobi. Mávali sme politické školenia a každý rok sme mali ako maturitu na to politické školenie. To, čo som sa nadrela, to som im vedela odrecitovať, ale že by som bola z vlastnej vôle, rozprávala tak, ako teraz rozprávam, to som nevedela, lebo to bolo proti mojej vôli rozprávanie. A musela som aj čosi také povedať, proti vlastnej vôli, čo chceli. No, ale to len tak na tých skúškach som robila. To, čo vlastne je dodnes vidno, že taká deformácia ľudskej duše, svedomia, tie ideály komunizmu sa na začiatku javili pekné v tých 50. rokoch a v Sovietskom zväze. A takže veľa ľudí po vojne, vlastne v tých prvých rokoch, ako keby uverilo tým ideálom komunistickým, že bude dokonalá spoločnosť, vzťahy medzi ľuďmi ako v nebi, raj na zemi, že bude. No. A asi najväčšie šok bol z toho, keď ľudia začali zistiť, že to je vlastne jedno veľké klamstvo. Myslím si, že ťažko prijímali pravdu. Ak sme mali odvahu hovoriť pravdu, aj oni sa bali. To ja som na tom výsluchu, keď som bola, to som jasne cítila. Tam som mala mimoriadnu silu. To viem, že nebola som mňa sila. Nesmeli sme sa vôbec s ľuďmi stýkať. Izolované sme boli veľmi. Dávali pozor na nás. Nikto k nám, ani my, on. Verejne som nechodila do kostola, chodila som kdekade. Koľko razy, mnoho razy som ani nebola ani v nedeľu alebo vo sviatky, lebo manžel ten chodil na zmeny, do roboty boli deti malé, tak sa mi nedalo ísť vždy, ale keď som mohla, tak som išla. Vždy schovávajúca, ukrývajúc, ako sa dalo, tak som chodila. Hodne ľudí bolo toho názoru, že komunizmus je v podstate dobrý systém a dobrá myšlienka, dobrá idea, len to realizujú nesprávni ľudia, alebo sa to realizuje nesprávnym spôsobom. Nie je to pravda. Komunisti odkúkali od náboženstiev princíp. Za božstvo postavili prácu, nejaký postulát práce.